Drahí Gentle Jam gurmáni, verím, že v tejto chvíli už máte všetko navarené, napečené a v pozadí vám hrajú nejaké silvestrovské filmy alebo rozprávky. Dovolte, aby som vám takto aj prostredníctvom tohto videa poďakovala za naozaj fantastický rok 2023. Verte či nie, ale keď mi napadlo vyrábať džemy a omáčky s prémiovým alkoholom, mala som budget 300 eur na podnikanie. Ale v srdci som mala neskutočnú túžbu dosiahnuť niečo veľké. A vedela som, že s týmto projektom dosiahneme naozaj to, čo som si vysnívala. Takže prajem vám, aby v tom roku 2024, ak po niečom túžite, aby ste urobili ten prvý krok. A ak náhodou sa bojíte, tak sa obklopte okolo seba ľuďmi, ktorí vás budú len a len podporovať. Ja som takýchto ľudí okolo seba mala a aj vďaka tomu som si vytvorila svoj chutný gastronomicko-astronomický svet. Tak teda prajem všetkým vám, aby ste na konci roka 2024 si povedali, že ten rok naozaj stál za to. Drahí gurmáni, šťastný a gurmánsky nový rok.